Prepáčte, nestihol som intro. No takže čaute, ja som Jas a vítam vás u ďalšieho videa a Five Nights at Freddy's 2 z Happy modu. Ok, takže som nestihol natočiť intro. Balloon Boy. Takže tu sú vidrt. A tu sú toj. Masku nechcem. Yes. Party. Počkaj, ja som si nevšimol, že tu mám pláž. Zberateľské predmety. Prečo je polišak Golden Freddyho, to fakt netuším. Price Cornu máme tohoto píšaka. Super. Jak rýchlo sa to naťahuje. Pozri sa. Bonnie nám odišiel a leze do ventilácií. Super. Jak je to vážne super. Úplne super. Pozri. Maska. Už prechádza ten zajuch. Super. Stihol som to podľa mňa. Počkať. Jak tu stojí, chilluje pri stolíkoch. Ale zatiaľ sa nikto nepomohol. To bolo nejak rýchle. 6 AM, dali sme prvú noc. To je very good, super. Druhá noc. Bože. Ten krásny zvuk tej druhej noci na mňa volá. Necháme si ho. Už sa nechcem počúvať. Takže neviem čo to je. To akože budem stáť, naťahovať túto svinu a čo budem? Líkať svetielkami, alebo ja neviem. Ja fakt neviem, netuším. Mangle sa nám pohla, tá najväčšia svinia v tejto hre. Toto už chilluje pri stolkoch. Nehuč mi to tie rádio. Je Balloon Boy. Kde je Balloon Boy? Ja chcem vidieť Balloon Boy. No tak asi. Jak sa díva. Party, jupi. Mango je stále tu. A ja to nemôžem počúvať, takže prepnem na Bonnieho. Už tu nie je. Leze do ventilácií, to je úplne very good. Až teraz som si uvedomil, že mám zlý pohľad na kameru. Foxy, jupi. Tak nerad ťa vidím. Tak nerad. No a teraz dám si kameru a odíde. Čo? Jak leze. Jak šplha. Počka, stadiaľ nevylezá. Asi. Čierne vlasy. Neviem. Maska. Už tu není. Foxy je. Foxy. Tak to tak nemám rád. Tak kto je tu?
Hej, nechcem. A, Foxy, teba tak nemám rád. Nechcem masku. Oko. Mango stadiaľ neútočí, takže si môžem všímať. Počkať, Foxy je tam. Yes. Jupi. Tak toto by bolo pre toto video všetko. A ešte cutscena, ale to vypneme. Takže čaute.